Radničné námestie sa v stredu 26. októbra zaplnilo nielen ľuďmi, ale hlavne zvieratami. Okrem živých ste mohli vidieť aj tie vyrobené z papiera, plastových fliaš či iných materiálov. Podujatím s názvom Zvieratka v meste pokračuje Malokarpatská komunitná nadácia Revia s oslavou svojich 20 narodenín. Chceli sme oslavovať so šampanským, lebo sme komunitná nadácia a v podstate všetky naše akcie sú o tom, že spájame komunitu. Takže aj Zvieratka v meste, vlastne spoločným menovateľom je spojenie komunity, či už pri príprave tohto podujatia, kedy sme spojili vlastne základné umelecké školy, základné školy, materské školy, stredné školy a rôzne iné subjekty tu v regióne, aby pripravili zvieratka, o ktoré sa starajú, alebo nejaké fantazijné tvory, ktoré ich zaujímajú. A vlastne výsledkom je to, čo tu teraz žijeme, to, čo tu teraz zažívame, a to je vlastne podujatie Zvieratka v meste. Viac o výcviku psov sa mohli prítomní na podujatí dozvedieť od chovateľa a trenéra Juraja Ferka. Zvieratka v meste, to je presne to, čomu sa ja venujem odjak živa. To znamená, že moja hlavná klientela sú práve mestské psíky. Psíky, ktoré sprevádzajú ľudí na každodenných aktivitách, idú s vami do reštiky, idú na dovolenku a vyskytujú sa vlastne v tom meste. Dôležité od úplne mladého veku vodiť toho psíka do všetkých týchto prostredí, naozaj s ním zvládnuť každú jednu aktivitu a ten psík sa potom krásne prispôsobí. Je to ohromne adaptabilné zviera, ktoré s vami zvládne čokoľvek. Prácu a triky so psíkmi, ale hlavne kanisterapiu realizuje občianske združenie Therapy Dogs, ktoré taktiež zavítalo na pezínske podujatie. Nejaké ukážky trikov a snažíme sa zapájať detičky do tých trikov, čo si zapamätali, skúšajú si to, ako navádzať psíka cez pamlsok, ako ho učiť rôzne triky a potom ešte aj také tie skupinové triky, kedy robia tunely, slalomy a podobne detičky a psíkovia. Venujeme sa predovšetkým kanisterapii so svojimi psíkmi. Našou takou zaujímavosťou je, že pracujeme so psíkmi, ktorí sú rovnakého plemena, takže všetko až na Lolu sú to papiloni a vlastne všetko sú to naši psíci. Papilon je vo francúzsky vlastne motýlik, vo francúzštine a oni majú také uška ako motýlici, takže stade vznikol ten názov. Sú spoločenskí, majú radi ľudí, detičky, takže sú vhodní na tieto terapie určite. Deti zaujali aj dravé vtáky zo Sokoliarskeho dvora Astur z hradu Červený kameň. Tento, čo mám ja na ruke, toto je Šimonko a je to kaňúr okrúhlohchvostý. A keďže vedci tomu dali taký názov, hovorím mu Harrisov jastrab jednoducho. Máme tu ešte aj výraz kalného a plamienku driemavu. Dravec sa nikdy nemôže ochočiť, tak ako v tom slova zmysle. Dravec bol, je aj bude vždy divé zviera. Dravca, ktorého máte normálne vycvičeného, je skôr váš kolega. To znamená, keď sa mu nechce pracovať s vami, tak s vami robiť nebude. Pojem vycvičiť u sokoliarského dravca je vlastne to, že priletí na ruku. To znamená, ako hovoria sokoly, na zdvihnutie ruky. To znamená, že keď s tým dravcom lietame, či už niekde vonku v prírode, alebo vlastne na sokoliarni, zdvihneme rukavicu, zapískame a ten vták priletí na ruku. Dlhoročným partnerom nadácie Revia je aj psychiatrická nemocnica Filipa Pinela v Pezinku, ktorá pripravila na Radničnom námestí tvorivé dielne, samozrejme so zvieracou tématikou. Máme tu pletenie z papletu, dokončujeme tu takého slimáka v nadživotnej veľkosti, kde si to decká alebo okoloidúci taktiež môžu vyskúšať. Je tu naša ergoterapeutka, ktorá učí teda tú techniku papierového pletenia, nakoniec z toho bude teda pekný slimáčik. A tiež tu robíme takú mandálku obrazec zosypaného piesku v spolupráci s deckami a s okoloidúcimi. Takže už za chvíľku ho asi máme aj hotový. Bude taký 1,25 x 1,25 m. Súčasťou podujatia bola aj diskusia s odborníkmi, prevažne veterinármi, maľovanie na tvár a taktiež divadelné predstavenie domáceho divadla Piky. Funguje to, teraz ja. Kto to bol? Čo sa ti dnes páčilo na podujatí? Čo si všetko zažila alebo videla, alebo si sa dozvedela? Ja, v podstate mne sa páčilo, jak boli tí sokoliari. Výcvik psov. A ty máš takú masku zvieraciu, aká to je? Psa. Mne sa páčilo všetko, veľmi pekné to bolo. Mne sa páčili havinovia. Strašne ich mám rada. Mne sa páčili ten výcvik psov. Najviac sa mi páčili tí sokoliari a hlavne ten vlčiak, čo tu bol. To, čo sa mi viacej páčilo, je keď našu kamarátku z triedy, tak
ten pes boskával. Do podujatia Zvieratka v meste sa bolo možné zapojiť viacerými spôsobmi. Školy z regiónu vyrábali zvieratá z rôznych materiálov. Deti posielali fotografie s domácimi miláčikmi, z ktorých organizátori vyberú a ocenia tie najkrajšie. Do charitatívneho stánku ste mohli priniesť plyšové zvieratko. Výťažok z podujatia Zvieratka v meste použije nadácia na ďalšie zaujímavé aktivity pre deti a mládež v našom regióne.